Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, venujem sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká ma level bezdrôtovo. Nahrať roboti úzol, aby si zasadil destruktívny úder plazmovými gulami. Ciele, poraz ogrov, ľudia musia prežiť. Roboti sú spojení v spojkovom zozname. Títo roboti, tento šikmý rad. Okrem prvého, strieľajú iba vtedy, keď dostanú plazmový zásah. Toto je začiatok toho spojkového zoznamu. Z neho strieľa tento vidiečan. A ostatné strieľajú iba vtedy, keď dostanú od toho prvého prvku zoznamu spojkového zoznamu zásah, plazmový zásah. Roboti teda strieľajú na nasledujúceho robota alebo na najbližšieho nepriateľa, ak je next prázdne. No a next je prázdne iba pre tento posledný robot. Ten posledný robot bude strieľať buď na dvere alebo potom na týchto ogrov. Jeden z robotov je takmer zničený. To je tento robot, to vidíte aj podľa tejto maličké červenej čiaročky a musíš byť pripravený na jeho nahradenie. Použij náhradných robotov, aby si opravil spojkový zoznam. Tí náhradní roboti sú tu a budú postupne nahradzovať tohto poškodeného robota. Dôležité, nemôžeš pridadiť vlastnosť next priamo, ale musíš použiť metódu setNext. Ideme sa pozrieť na to od konca. Cykle var true. Si najskôr vytvoríme zoznam tých náhradných robotov a ten zoznam vytvoríme pomocou tejto funkcie. Nájdi náhradných robotov. Tú funkciu máme hotovú. Tu nájdeme robotov podľa typu roboti chodec. Tieto roboty tu v rohu majú taký typ, ale nie všetkých robotov zaradíme do toho výsledného zoznamu, pretože sa môže stať, že už niektorého sme použili ako náhradu a vtedy ho už znovu do tohto zoznamu nezaradíme. V tom zozname budú iba takí roboti chodcovia, ktorých zdravie je väčšie ako 5000. Vtedy vložíme nakoniec tohto zoznamu toho robota a vrátime ten zoznam rezervných robotov, ktorý obsahuje iba rezervných robotov, ktorých zdravie je väčšie ako 5000, pretože aj rezervný robot môže byť zničený. Potom začneme hľadať v tomto spojkovom zozname zničeného robota. Ukážeme si, ako to funguje. Tak, prvý robot vystrelí a hneď je tento robot zničený, takže tie plazmové strely končia pri ňom. Tak musíme tohto zničeného robota nahradiť. No a aby sme mohli nahradiť, musíme najskôr ten prvok zoznamu nájsť. A na to slúži táto funkcia, ktorej argumentom je najbližší priateľ. Čiže začiatok toho spojkového zoznamu. Takže túto funkciu zavoláme s prvým prvkom toho spojkového zoznamu. A čo tá funkcia robí? Tú funkciu musíme doplniť. Vytvoríme si premennú aktuálny, do ktorej uložíme ten prvý prvok toho zoznamu. A budeme prechádzať tým spojkovým zoznamom a našou úlohou bude vrátiť mŕtvého robota, čiže robota, ktorého zdravie je menšie alebo rovné ako 0. Ak by sme ho náhodou nenašli, tak vrátime nan, všetky roboty sú v poriadku, sú zdravé. Takže pokiaľ budeme mať aktuálneho robota, tak budeme robiť nasledovné. Zistíme si jeho zdravie. Ak zdravie toho aktuálneho robota je menšie alebo rovné ako 0,
Tak tento robot je mŕtvý, tak ho vrátime. Inak sa presunieme na ďalšieho robota. Takže do tej premennej aktuálny robot vložíme ďalší prvok toho spojkového zoznamu pomocou vlastnosti next. Tým by sme mali tú diagnózu, čiže zisťovanie poškodeného mŕtvého robota ukončenú. A ideme ďalej. Ak nám táto diagnóza vráti nejakého mŕtvého robota a budeme mať ešte nejakého náhradného robota, zavoláme túto dôležitú funkciu, ktorá nám nahradí toho mŕtvého robota. Posielame do tej funkcie tri argumenty. Prvým argumentom je začiatok toho spojkového zoznamu. Druhým argumentom je ten mŕtvý zničený robot a tretím argumentom je prvý prvok toho náhradného pola robotov, ktorým chceme toho zničeného robota nahradiť. Tú funkciu máme tu, musíme ju opäť dokončiť. Opäť tu máme aktuálneho robota, na začiatku to bude ten prvý robot, čiže ten robot, ktorý strieľa pomocou vidiečana. Budeme potrebovať aj predchádzajúceho robota, pretože keď budeme tohto robota nahradzovať, tak pošleme sem teda nejakého zdravého náhradného robota. Odvážeme si týmto kružkom toho náhradného robota, tak musíme už existujúcemu spojkovému zoznamu pridať na toho nového robota referenciu. Takže musíme pridať túto referenciu a musíme pridať aj referenciu od toho nového robota, od toho nového prvku spojkového zoznamu na tohto konečného robota, ktorý strieľa. Už dobre známy cyklus pre prácu so spojkovým zoznamom, pokiaľ existuje aktuálny robot. Ak zistíme, že ten aktuálny robot je ten zničený robot, tak si zistíme, či existuje predchádzajúci. A ak existuje ten predchádzajúci, tak priradíme tú vlastnosť next k tomu predchádzajúcemu robotovi, aby ukazoval na toho nového. To znamená, budeme mať už spojenie medzi týmto robotom a týmto. To môžeme si ukázať, že ako to funguje zatiaľ. Tá náhrada by už mala fungovať. Tak dáme spustiť. Mŕtvý robot je na jeho miesto náhradný robot. Funguje prepojenie medzi týmito dvomi robotmi, čiže medzi predchádzajúcim a tou náhradou, ale nefunguje nám ešte toto spojenie. Tak to musíme teraz dorobiť. Nastav referenciu na nasledujúci prvok pre náhradného robota. Takže ideme nastavovať referenciu na nasledujúci prvok pre náhradného robota. Nasledujúci prvok je uložený v tejto premennej. Ideme nastavovať referenciu na ten nasledujúci prvok. A využijeme to, že ten pôvodný zničený robot túto referenciu už mal. Takže môžeme nastaviť aktuálny, momentálne zničený robot a jeho referencia. Využijeme to. Ak by toto nebola pravda, že sme už natrafili na toho pokazeného, tak postupujeme ďalej. Do premene predchádzajúci robot, nastavíme to aktuálneho robota a posunieme sa v tom spojkovom zozname na nasledujúci prvok zoznamu. Takže vždy budeme mať referenciu na predchádzajúci robot. Takže čakáme, pokiaľ vidiečan vystrelí. Poškodený, zničený robot, prichádza náhrada a funguje to, pretože sme pripojili referenciu na nasledujúci prvok zoznamu. Blood has been spilled this night. A teraz tento posledný robot už strieľa na tých ogrov.
Posledná náhrada už ani nebola potrebná. Dávaj si pozor na týchto robotov, sú príliš inteligentní.